Ja, no vidíš, to začína. Volám sa Pali Váš, pochádzam z Humeného, som rušňovodič. Pracujem 30 rokov na železnici. No. A volič som už 30 rokov tiež. Ale nebol som voliť. Posledných 20 rokov nebol som voliť. Lebo nebolo koho. Že nebolo do začiatku tak, že neboli, bo nikto ich nepoznal až teraz, čo ľudia ich spoznali za to. No ale dobre, nebolo koho voliť, že kandidujem do parlamentu za to, aby som stiahol takých ľudí, ktorí nemajú tiež koho voliť, že by volili mňa, že by dali mne hlas. A keď budem mať na 5% hlasov, chcem ukázať politikom, že nepôjdem do parlamentu. Neberiem hlasy nikomu, lebo ja chcem stiahnuť tých, čo nemajú voliť. Volič pre nich je len mesiac pred voľbami. Človek po ostatné 4 roky vôbec nie. Tu sa inak žije, jak u nás. To dobré, no.